Ľudia, v dnešnom videu dneska si zahráme bravko a máme tu 10 star dropov, takže si ich poďme otvoriť. Takže začneme epikou. Rare. Super rare. Mohlo by nám padnúť legendary alebo mythic. A teraz budeme mať už len trochu a máme strašne hrozné šťastie. Nemáme vôbec žiadne šťastie. A toto bude koniec. Máme toľko. Kajmneme tejto. Choď prediktovať. Môžeme ísť na... Ja sa vám ozvem, keď sa joinám na svoj účet, takže zatiaľ čus. Takže máme tu ďalších 10 starodropov. Som mal na ďalšom účte, ich pridali. Takže ich otvárajte hneď, čo môžete. A tam myslím vážne epic! To by to ešte mythic alebo legendary. Mythic a padol nám Berry. Nám padol New Brawl. Takže aspoň niečo nám padlo. Tak. Ja sa vám ozvem na Hypercharge. Ešte Hypercharge Stardrop. Čo? Padla mi na Melody. Mám Hyperchargeku na Melody. Takže a... ozvem sa vám na ďalšom účte, kde si taktiež otvoríme 10 stardropov. Čaute ľudia, takže máme tu 10 stardropov, len si otvorím daily streak. Dávaj. Tak si neotvoríme, no otvoríme. A máme tu 10 stardropov, takže poďme to otvoriť. Takže rare. Rare. Epic. Epic. 100 kreditov. Takže to je všetko. Mám 76 gemov, takže a dneska si bušneme Franka. Dáme si solo. Pozrieme si newsko. Takže máme ďalšie. Oni nám zduplikovali 10 stardropov, ty koňa. Tak to je dobré. Teraz sme ich nemali mať, ale dali. Takže už sa blížime k pínu. Tá player ikonke. Potom budeme mať 500% hento. A... A potom Legendary Stardrop. Najviac sa teším na Hypercharge Stardrop. Takže pozrieme ešte, čo máme v daily. Proste nie sú tam kredity na nič. XP doublery. Že môžeme ísť na to. Takže hráme Sola. A máme tu Leona. Tak jeho klona. Barely ma tu štve trošku. Tak
El Primo. Takže ten sa uhol. Ale Barley mi už neuteče. Tak uteče. On hodil ultinu. Aj ten Barley má asi skapem. A nie, neskape. Barley je strašne OP a už skapám. Takže poďme si zobrať všetky fabriky. Takže máme 9, takže som neporaziteľný. Leon. To najeril. Na Leona si budem asi dávať pozor, lebo ten útočí na ďalku. 2 Leonovia. To čo je? Takže počkáme, kým sa oni zabijú. Takže zatiaľ budem tu. Budem si držať odstup. Nech sa pozabíjajú. A strašne rýchlo sa blíži ku mne. Takže neviditeľný. Dokončil ma. Aspoň sme druhý a získali sme 8 pohárikov. A v tomto videu pošleme Franka na takú 29. Možno keď sa mi bude dariť, tak na 30. Takže máme ďalšie solo. Proti nám som jediný Frank, takže to bude celkom ľahšie. Ale sú tu aj silní hráči, takže tak nejak. Najprv musíme pofarmiť strašne veľa powerov. Lebo inak sme ľahký cieľ pre tých lepších hráčov. Ako napríklad Kitu. Kitu môžeme dať teraz. Tak nedáme. On má ultinu. Tento tu ma štve. Edgarito. Budeš sa skočiť. Lebo to nedopadne dobre. Pre mňa. Takže toto kolo sme prehrali. Nedostali sme našťastie mínusko. Skúsime zmeniť hru. Poďme si skúsiť spraviť Megapik. Takže ideme si zahrať Megapik. Vybereme si Frankyča. Takže padla nám najhoršia mapa, ktorá nám padnúť mohla. Takže poďme sem. To nemôžem ísť. Čo je? A môžem. Teraz sa nedá do nej útočiť. Takže a do našej sa dá. Takže nech ešte. Už to ničíme trochu. Že uberáme im dosť a za tú dobu vyhrávame. Aj o 30 pointov. Teraz nám to ničia, ale my to nedovolíme. Takže Emberku takto spravím.
Takže jeden sme im zničili. Teraz sa preplížime takto cez stred. Ojoj, už som vykopal. Toto sme zničili. A teraz môžeme ísť na stred. Už im uberáme, ale my prehráme. Vyzerá to tak. Z toho sú lepší. Musíme ísť nejakú taktiku. Tu máme ešte 7000. Takže tu keď sa nám dostane dynamite, tak už nám to zničili a mňa zamrazil. A som dead. A zatiaľ máme na našom veľkom stroji 100 a nie 74, takže zatiaľ je to v pohode zatiaľ. Musím obraniť toto, lebo emberka. No. Emberka, choď preč. Ste náš stroj sa o to postará. Ideme na to. Oni majú 48 a nám ubudá, ale nie tak moc. Takže to musíme dať tých preč. S dovolením ja tu prejdem, s dovolením. Takže a ideme. Hop. Takže tu emberka. Ty mi daj pokoj. Všetci sa na mňa spíknú a zatiaľ sa nám doplnilo. Oni majú 19, takže keď tam sa dostanem a začnem útočiť, tak ich možno aj vypečíme. Tu Nitina. Daj mi pokoj. Takže skapal som a majú 12%. Takže poďme na to. A vyhrali sme. Takže Victory. Tak Megapiku sme trošku ucpeli. Zatiaľ jediný v tomto týme. A poďme si skúsiť Brawl Ball. Takže poďme na to. Tu proti nám Chester, Poco a El Primo. Takže poďme do stredu. Bereme loptu. A ideme. El Primo! El Primo neelprimuje. Frank nefrankuje. Pomoc! Odkopni to. Bytočne si minul ulti, no a ja to palím preč. Dobre, nemá to. Toto som zamrazil a skapem. Daj ho, dobre. Bibina ide dopredu. A my ideme začal z gól asi. Dajte gól. Prečo jemu? Hrozný tým. Nemám dobrý tým. Dáme si takto. Takto pošleme preč. Odkopneme to ešte ďalej. Spálime. Že tu na to musím ubraniť. Takže poďme na to. To na to vezmem. Tam idú preč.
Tam toho som netrafil. A je tam gól, skorujeme. Takže a toto znamená tento odpočet. Keď nám nedajú ďalší, takže sme vyhrali. A čo sa stalo? A vyhrali sme, takže let's go. Najdlhšia hra. A poďme si dať jedno solo. Takže zabijeme Emberku. To sa zbarání. Ale ja ju zabijem. Takže som OP. Takže Emberka je vybavená. A tu máme Bibinu, ktorú som zamrazil. A my ho zabijeme. Let's go. Bibina je dead. Máme ultinu. Teraz... Koho tu máme? Na draka nemusím ísť ani z ultinou. Toho dáme na one hit. Jak som predpovedal. Teraz Dynamite. Tak, Dynamite je dead. Teraz máme tohto. Mr. P je dead, alebo jak sa bola. A máme showdown. Edgarino. A je dead. A toto je vyhralé kolo. Epic. Takže Franka sme dali na 29 a toto bude pre dnešné video všetko. Čau.